Kráčaš? Áno. Every night in my dream I see you, I feel you. Dobre, všetci sa zadrbali a... Sme na brehu, ideme pochovať tú ľavú morku. Dobre, to bude kríž. Nie. Máš lopatu. S tým to vykopal. Nech máme kamene. Strevo, vykopeme to s tým. No a musíme nájsť kamene. Máme kamene. Gabo? No? Nikdy nepí. Ja nepijem. To je kokočina. Ja iba slopem, chlapci, ja nepijem. Nechceš cigu? Ne. Chceš cigu, Ganžo? Vidíš, on je správny človek, môj. Joďo. On má môj. Počkaj, keď spojíš dva, ohňa vznikne väčší. Túlová morka. Na počas túlovej morky. I feel you. Daj mne túlovú morku. Má morda. Je to aj v piči toto chat, tak vám poviem. Že toto kata je v piči, celý výlet je v piči, či sú nadrbaní alebo nahulení. Ja nie som nahulený, ja som iba nadrbaný ako kot. Počuješ, dobre? Idem zakopať. Lopat. Mám meč. Do piči reel. Dobre, poďte s nami, ideme. Kompas máš? Ideme. Toto bude čistý, ja som youtuber. Takže takto vám poviem, toto je trip, rap trip, hip hop. Gáčo, krompáč. Poprad Tatry 2016. Toto je vaša pozvánka. Toto je pozvánka na Poprad Tatry hip hop. Bude tu PLC, bude tu DLC, bude tu aj Marpo, aj LP a bude tu aj moja reč. A samozrejme nemôže chýbať Separ ani Rytmus, ani Ego. Ani moja reč nesmie chýbať. Ani jeho reč. Nevadí, čo ja mám prísem si aký skala do piči. Takže toto je taký trip, hej, daj si tú kameru do piče. Opatrne s tou palcu, hej. Takže toto je náš trip. Daj záber tam na tie Tatry teraz. Vidíte to? No. Bratranec. To sú skurvené hory. Toto je pozvánka na Hip Hop GE, Poprad Tatry 2016 ľudia. Ideme zakopať tú morku. Mám barlo. Túlová morka tu je. To je bol... Opatrne s tými barlami, dobre? Túlova. reel. Poď, to je reel, ty kokota. Opatrne s ním. Tu je túlová morka. Poďte s nami, poď kúsok s nami. Poďte, toto je Hip Hop 2016 GE. Tam? Nie, kríž. Kurva, ako mám tenkú ruku. Tam tu fízli. Pozri, hen. Tam sú tí skurvení fízli, natoč ich, hej, natoč tých kokotov. Vidíš tam tá helikoptéra? To sú vyjebaní fízli. Takto, počkaj, dajte sem. Vidíš ich, ty kokot? Natoč ich, ty skurvencov. Teraz daj kameru na mňa. Ty kokot, tam sme boli, presne tam, nemusíš ukazovať. Boli sme tam, prišli sme na nich, že ty kokot, že poďte sem fízli, ne, však máme pivo, máme kokotiny. My sme nevedeli najprv, že to sú fízli. No až potom sme zistili, že to sú fízli a že sa točia na nás. A my, že do piče, poďme preč, schovať ti ganžu, schovať ti chlad, všetko, ty kokot. My sa úplne to jebali a nakoniec tí skurvenci hen tam niekde v piči pristali pri tom skurvenom kostole vyjebanom, aby skapali do rána. Toto je Hip Hop GE 2016. Poprad Tatry, DLC, Marpo, moja reč, Rytmus, Ego. Ganča manč. A samozrejme aj ganža. Máme obmedzený Môžeš limit. ojebal ti foťa. Neujebal. Máme obmedzený limit, tak poďte, ideme urobiť prvý zákup. Preko týru pre nás. Takže to sú tí skurvení policajti vyjebaní. Nebojte sa policajtov, policajti sú špíny, fízli sú vaši. A viete prečo? Lebo I am all the way up. Čo si myslíš? Kto je vyššie, ty alebo hen tie Tatry? Vieš čo, v tomto prípade je fazí vyššie ako tie Tatry. Ja sa pýtam na teba. Ja nejsem vyššie ako tie Tatry. Predstavte si helikoptéru a pozrite, zoomnite a poďte s nami teraz. Davidko, teraz minútu strpenia. Počuješ, teraz idú lana a idú po nás. Tu je predkopaná jama. Počkaj! Musíš si vychutnať ten vrtuľník. Sniper ma zajebe. Medikopter. 117 blízko smrti. Tam na tá kamera inak. Chlapci, sem piči. Minútu ticha za tú mŕtvolu, čo tam visí. Vrtula sa točí, motor nový, auto som šol susedovi a tak si zvoním, poď so mnou von. Na zavradli nám ukradli susedové Lepáky. Počuješ, zakope túlavú morku. Teraz príde tá časť. Pokovávam túlavú morku. Čujte, ešte sem poďte. No. Takže... Zoomujte, pojebaný Európ! Tak zoomujeme, to je v pozadí.
Takže počúvajte ma, ale dajte to do pozadia, hej, kameraman. Nastav to tak, aby som tu bol aj ja. Jasné, hovor. Ale krič. Poď. Zdravím mojho chlpatého brata Rytmusa. Týmto posielam na Imovu 2016. Kupra Tatry. Oheň. Nedal som vrátiť na ten žeriav. Dáme, vidíš? Daj sa iba obraz. Môžete čekuj to, ide dole. Kančo. Teraz zakopeme tú ľavú morku. Ja sa dám. Ryb tú ľavá morka. Posun sa za záveru. Tak how to basic ho pekne on. Ešte, počkaj, kamera má poboskať. Kamera mám pobočkal. Dobre, daj to tam a zakop to hento. Túlavá morka sa dotúlala. Túlavá morka sa dotúlala. Dobre chlapci, poďme do piče už. Toto je za túlavú morku, ktorá nám prispela všetkému dobrému, čo sa tu nás stalo. Počkaj, dáme kríž. Sekundu, minútu ticha, počkaj, posadím sa na to, však potrebujem vytlapať riť. Túlavá morka je tu. Túlavá morka. Nefungujeme oheň do piče. Ale čekujte ten skurvený ony. To je tuning, kámo. Túlavá pravec, rozjebal sa. Keď spojíte dva ohne, vznikne väčší. Alebo žiadny. Však pusti, daj plyne a daj iskru, ne? Nefunguje to. Nevadí. Výborne. Túlavá morka. Poďme do piče. Túlavej morke. Sekundu. Amen. Amen. Minútu ticha pre túlavú morku. Stopuj minútu, Jedna kameraman. pre morku. Kameraman stopuje. Vyčišaku, ticho, ty vrtulník pojebaný. Koľko ti físli? Stator, motor, asynchronné motory fungujú na princípe A už stresy. Stresy pred indukujú kamerou. napätie motora v Fúkni. statore magnetickým Chytni to, polom. fútni. Počkaj, Hej, a čo sú potom derivátory? počkaj, Gančo. Derivátory, to sa ti také kone vyjebané. Počúvaj. Doľava mi kone vyjeb... Koko to jakého Počuješ, vieš čo mu ukáž? Gančo, jak robí drak? Viete, ak robí skurvený drak? Tu nehorí mi. Počkaj, napojeme, to bude to horeť. Počkaj, Chlapci, potom vidíme sa v Bore na konci augusta, hej? Chlapci, na budúci rok toto isté. Do piče vyjebaná gravitácia. Na budúci rok toto isté. Chlapci, Tvrdošovci, tak na konci Na augusta. budúci rok sa rozdebajú 5 dní. Teraz sme boli iba ubohé 3, z toho 2 sme precestovali. Ale z toho si nič nerobte, diváci. My sa nejebeme jak 3. 5 špín. Som matematik. Jednotková z matematik. Som prospel vyznamenaním. A viete čo, som šťastný najšťastnejší. Týmto pozdravujem pani Čilku Smolárkovú, ktorá mi dala 2 a som vyznamenaný. Lúčim sa s vami a chvašám. Dobre, kameraman. Poďme do piče už. Ideme. Toto je pozvánka na Hybovčí 2016. Na kameru tých zvolených policajtov. Poďme do piče už. Kameraman, zase mi zhasol cípa. Bratranec to má zvolený. Ty tam nepičuj. Počkaj, musím vidieť na to. No, Výborne, bratranec. čo pochováme teraz? Teraz pochováme môj žaluď. To bude budúci diel. Na videnú. Toto bolo na počas túľavej morky? Toto není sranda, pozor. Ja som najbaný. Nie, to bol ojeb takticky. Poďte s nami. Urobíme si 3. Poďte už hore No. všetci. Počkajte, urobíme. Však spravíme bonusové, ale video. Tak ale ešte hore musíme na kameru. Zatvor dvere smrdí tam. Zatvoríme. Tam som bral. A pozrite, mám kľúč luxusný LM pukačky.
Počkajte, kam sme došli? Tady to. Tady auto, Ganžo. Toto sa mi nezdá. Ganžo. A Počkajte, ja si zoberiem suvenír domov. Morda, ty si najebaný. Ojebali to kone. Nie, konie. Toto je drevo. Dano drevo nie je až taká fiktívna postava, lebo seriem asi prepočte 9 krát denne, 7, 24 dní týždni. To je pravda, bratranci. Poďme hore. Bratranci, ideme sa najebať. Ty nie si môj bratranec, ty budeš moja budúca rodina a keď zlomí srdco, je to na videu? Je to na videu? Je to na videu. Je to na videu, tak ti odjebem cicinu, túto a túto šnúrku. Ale ja mám ešte dve ciciny. Tak ti odjebem aj tie a nebudeš trkať v živote. Keď ti ublížiš, tak ti strčím prst do A keď nosa. si kúpim dildo, Keď si kúpiš dildo, tak ti ho narvem do rytia a teda najprv keď si sebe. ho vyťahnem a dám si ho znovu na pád a takto. Tak to si potom lez. Ganžo, ty moja hviezda. Ktorá sa nezdá. Makarena je lepšia. Zlato. Čo? Makarena, Gypsy Chave Makarena. To je pičovina. Není. Toto není sranda, bacha. Poďme hore. Toto